Želám vám v našej škole veľa úspechov, aby sa vám páčilo, aby ste tu boli spokojní, aby vám do žiackých knížiek skákali s vami jednotky, aby ste tu našli kamarátov a mali veľa krásnych zážitkov. Takže milí naši prváci, do srdca vám prajem, aby ste sa odišli všetky nastaviť do školy, aby ste si odnesli nejaké pekné spomienky. Milí naši prváci, želám vám, aby ste tu na našej škole nadobudli množstvo vedomostí, radostí a úspechov. Nech sa to cítite dobre, obklopení svojimi kamarátmi a skvelými pani učiteľmi. Všetko dobré! Našim milým prvákom, aby chodili do školy radi, aby sa vždy ráno do školy tešili. A až budú dospeláci, tak s láskou spomínali na to, ako boli prvákmi a ako chodili do našej školy. Všetkým prvákom želáme, aby ste sa s úspechom dotiahli až do 9. ročníka. Želám vám, milí prváčikovia, aby sa vám našej škole páčilo, aby sa páčilo aj vašim rodičom, aby ste sa toho veľa naučili, hlavne čítať, písať, počítať a pekne kamarátiť. Dúfam, že prežijeme spolu v našej škole 2 pekné roky. Čiže milí naši prváčikovia, želám vám, aby sa vám v našej škole darilo, aby ste mali dobré známky, aby ste sa tu veľa naučili, našli ste nových kamarátov, aby z vás, pani učiteľky, ale aj vaši rodičia, mali z vás. Dobrý deň, prváčikovia. Teším sa na vás na druhom stupni. Dobre sa učte, lebo druhý stupeň je veľmi ťažký. Prajem vám veľa úspechov a výdrže, ale keď sa bojí, kto sa bojí, nechodí do lesa.